Ahojte priatelia, prečítam báseň z knižky Jasnota, ktorá sa volá Amare et Ratio. V preklade to znamená láska a rozum. Je to 68. báseň na strane 136. Náznak. Ľudia vravia, že chcú byť šťastní, úsmev jasný, život krásny, láska. Láska dáva tu dôvod naozajstný, avšak mnohé častejšie sú vzťahy z rozumu. Tak, ktoré do úvah si berú veľa konzumu. Naznak choré, koľko má priateľov, koľko má peňazí, koľko má kontaktov, na akej pozícii, čo najviac hore. Myslia, ako si budú žiť a v akej posteli si líhať. Zapredať sa čo najlepšie, pointa. Zradia vlastné srdce cit, druhému ego budú lízať. Vzťah lásky je dnes veľká rarita. Skutočne prevziať zodpovednosť, nad tým nesklamať toho druhého, nemať pred sebou tajnosti žiadne, zadaná žena, veta do sveta vyritá, úplná dôvera aj úplná úprimnosť, obetovať zriedca pre neho jedného, robiť iba to, čo neublížilo to jasne. Čo ju hnevá, to nech povie, domov ako spoločné dielo. Dokáže to žena? Milovať muža pre to, aký je, pre jeho mysel, srdce a telo, do duše žehná. Chcem nájsť takú, čo jej na mne záležať bude, tú, čo chce byť so mnou a nikde inde na svete. Len nech to viete, vzťah z rozumu je mi odporný. Radšej budem sám, aj smutný. Skutočná láska je pocit nádherný, milovať, aby svet bol tak spokojný. Dať do hry všetko pre jednu osobu, budovať rodinu, najbližšia na svete zo všetkých ľudí. Byť sám s sebou, tú skutočnú podobu, objímať krajinu. V jej srdci moje a v mojom jej hrudi, žiadny vzťah v rozumu, byť spolu preto, že chceme chcieť byť s ňou a nikde inde na celom svete. Svet je len hrou, všade byť doma, keď sme spolu, vedieť sa jašiť aj sedieť si ticho, spokojne. Láskou skutočnou, spoločne. Žiadne výhodné vzťahy, tiež žiadne nefér ťahy, spoločne radi si kráčať. Precítiť smútok toho, na kom záleží, otvoriť sa úplne pohľadom si do očí. Obdiv jednému či druhému mať, jednoducho sa milovať. Smartin 2022.